V tomto videu vám vysvetlím, prečo je balík faktúry zdarma exkluzívne na digiúčto.sk najlepším balíkom na trhu. Je to základný bezplatný balík na vystavovanie faktúr s extra funkciami. Už nikdy nebudete musieť strácať drahocenný čas manuálnym vypisovaním faktúr na papierovej predlohe, v Exceli alebo vo Worde. S nami sa vystavenie faktúry stane pohodlným, rýchlym a bezchybným procesom, ktorý vám ušetrí nielen čas, ale aj peniaze. Nechajte rutinnú prácu na nás a vy sa sústredte na to, čo vám prináša skutočnú hodnotu. Začnite v časti faktúry, kliknutím na Vytvoriť doklad faktúru. Faktúra je rozdelená na 4 oblasti, a to všeobecné informácie, účtovné informácie, položky dokladu a kontaktné informácie. Prvá časť, všeobecné informácie, obsahuje tieto náležitosti. Číslo dokladu. Ide o číselné označenie faktúry podľa vášho nastavenia v časti nastavenia, číselníky. Dátum vystavenia, teda deň, kedy ste tento doklad vystavili, kliknutím do políčka Dátum vystavenia si ho môžete zmeniť. Odberateľ. Rozumie sa ním fyzická alebo právnická osoba, zákazník, ktorej vystavujete faktúru. Fakturačné údaje o odberateľovi pridáte kliknutím na Pridať odberateľa. Do políčka Názov meno uveďte názov odberateľa alebo IČO a všetky ďalšie fakturačné údaje o odberateľovi sa vám automaticky načítajú. Odporúčame doplniť e-mail a telefónne číslo odberateľa, avšak faktúru môžete vystaviť aj bez týchto kontaktných informácií. Keď budete vystavovať ďalšiu faktúru už vytvorenému odberateľovi, už si ho len vyberiete zo zoznamu odberateľov. Variabilný symbol je prednastavený a totožný s číslom dokladu. Vďaka nemu bude automaticky identifikovaná platba. Účtovný systém automaticky priradí prijatú platbu k vystavenej faktúre. Dátum dodania predstavuje deň, kedy bola služba poskytnutá, respektíve tovar dodaný. Je dôležitý pre platiteľov DPH, pretože tento dátum určuje vznik daňovej povinnosti. To znamená, že služba alebo tovar, výrobok, sa musia zdaniť v zdaňovacom období, kedy boli dodané. Názov dokladu je prednastavený, čiže faktúra a číslo dokladu. Splatnosť faktúry určuje dobu, za ktorú je odberateľ, zákazník, povinný uhradiť peňažný záväzok. Táto lehota nesmie presiahnuť 60 dní odo dňa doručenia faktúry. Dlhšia doba splatnosti je možná v prípade, keď sa na nej obe strany dohodnú. Štandardne sa na faktúre uvádza splatnosť 14 dní. Splatnosť faktúry je uvedená podľa vášho nastavenia v časti nastavenia, základné nastavenia, avšak kliknutím do políčka Splatnosť faktúry si ju môžete zmeniť. Konštantný symbol je nepovinný údaj. Ide o štvormiestne identifikačné číslo, ktoré určuje ekonomický charakter platby a spôsob platenia alebo zúčtovania. Na faktúre bude uvedený podľa vášho nastavenia v časti nastavenia, základné nastavenia. Špecifický symbol je nepovinný a určený na doplnenie identifikácie platby. Číslo objednávky môže byť súčasťou faktúry. Uvádza sa v tom prípade, ak je faktúra viazaná ku konkrétnej objednávke. Forma úhrady predstavuje spôsob platby, ktorý od odberateľa preferujete. Je uvedená podľa vášho nastavenia v časti nastavenia, základné nastavenia, avšak kliknutím do políčka Forma úhrady si ju môžete zmeniť. Spôsob dodania určuje, ako bude tovar odoslaný odberateľovi. Kliknite do políčka Spôsob dodania a vyberte si adekvátny spôsob. Poznámka nad položkami je nepovinným údajom. Zvyčajne sa tu uvádza fakturujeme vám na základe zmluvy zo dňa 9.9.2023, fakturujeme vám za dodaný tovar alebo službu a podobne. Účtovné informácie nie je potrebné uvádzať. Pri syntetickom účte zvoľte možnosť Neviem uviesť. Tieto informácie slúžia pre účtovníčky. Položky dokladu predstavujú popis služby alebo tovaru ako fakturovanej položky. Prvá položka na faktúre je automaticky zobrazená, stačí vyplniť jednotlivé políčka. Popíšte čo najpresnejšie a najvýstižnejšie názov položky, aby ju nebolo možné zameniť s inou položkou,
napríklad administratívne práce na projekte Cesta. Do popisu položky môžete uviesť aj detailnejší popis názvu položky, napríklad za mesiac 10/2023. Zvoľte počet merných jednotiek, vyberte zo zoznamu jednotku a uveďte cenu. Cena celkom sa vám v políčku zobrazí automaticky. Do poznámky pod položky dokladu sa uvádza dlhší text, ktorý nie je možné pridať do názvu ani do popisu položky, prípadne informácia, že nie ste platiteľmi DPH. Každú ďalšiu položku pridáte kliknutím na Pridať ďalšiu položku. Kontaktné informácie sa zobrazujú na faktúre automaticky podľa údajov užívateľa, ktorý je aktuálne v systéme prihlásený a vystavuje faktúru. Tieto údaje si môžete zmeniť kliknutím do daného políčka. Vystavenú faktúru odošlete kliknutím na Odoslať odberateľovi, teda zákazníkovi, na e-mail, ktorý sa automaticky zobrazí na základe vyplnených informácií o odberateľovi. Faktúru je možné zaslať aj na iný e-mail, ako je predvolený, respektíve doplniť ďalší e-mail, na ktorý chcete faktúru odoslať. Predmet a text odoslaného e-mailu sú automaticky predvolené, môžete ich doplniť o ďalšiu informáciu kliknutím do daného políčka. Vystavenú faktúru môžete zobraziť v PDF formáte kliknutím na Zobraziť PDF a v prípade potreby uložiť alebo vytlačiť. Pokiaľ chcete vo faktúre vykonať zmeny, kliknite na Upraviť, ak ju chcete opakovane vystaviť, kliknite na Duplikovať a v prípade, že ju chcete odstrániť, kliknite na Vymazať. Ak máte nastavené párovanie e-mailových notifikácií so svojou bankou v časti Nastavenia, bankové účty, náš systém automaticky spáruje platbu s vystavenou faktúrou a zobrazí sa informácia o úhrade faktúry uhradená v zelenom rámčeku. Nakoľko vystavená faktúra nebola doposiaľ uhradená, zobrazuje sa stav čaká na úhradu v oranžovom rámčeku. Táto funkcia vám bude fungovať 40 dní zdarma a po uplynutí tejto doby je dostupná len v platených balíkoch. Úhradu faktúry si pridáte ručne kliknutím na Pridať úhradu. Ručné párovanie úhrad vám umožní presne a podľa vlastných potrieb priradiť každú úhradu k príslušnej faktúre, čím zabezpečíte, že váš účet na DigiÚčto.sk bude vždy presný a aktuálny. Ideálna voľba pre tých, ktorí preferujú osobný prístup a chcú mať všetko pevne vo vlastných rukách. Automatické párovanie úhrad cez bankový účet je dostupné v platenom balíku. Zoznam vystavených faktúr si zobrazíte po kliknutí na Zoznam faktúr. Odkaz na PDF súbor kliknutím na Odkaz na PDF. K vystavenej faktúre si môžete vytvoriť príjmový doklad, a to pri úhrade faktúry v hotovosti. Dobropis ide o opravu pôvodnej faktúry, ak je potrebné znížiť alebo vynulovať už zaúčtovanú faktúru, a dodací list, teda dokument, ktorý potvrdzuje dodanie tovaru alebo služby odberateľovi. Táto funkcia vám bude fungovať 40 dní zdarma a po uplynutí tejto doby je dostupná len v platených balíkoch. Každá úprava a zmena vystavenej faktúry sa zobrazí v histórii akcií. Súčasťou balíka zdarma je aj vystavenie a uloženie zálohovej faktúry, ktorá slúži na úhradu za službu alebo tovar vopred, teda ešte pred dodaním služby alebo pred dodaním tovaru. Vystavíte ju rovnakým spôsobom ako faktúru. Začnite v časti Faktúry. Zálohové faktúry kliknutím na Vytvoriť doklad, Zálohová faktúra. Po zrealizovanej platbe zálohovej faktúry v hotovosti alebo bankovým prevodom alebo následnom dodaní tovaru alebo služby je potrebné vystaviť riadnu faktúru, tzv. Ostrú faktúru. V DigiÚčto.sk si môžete nastaviť automatické vytvorenie ostrej faktúry po úhrade zálohovej faktúry. A to v časti Základné nastavenia. Automaticky vytvoriť ostrú faktúru po úhrade zálohovej. Zároveň si môžete nastaviť aj automatické odoslanie tejto ostrej faktúry v časti po vytvorení automatickej faktúry zo zálohovej odoslať klientovi, ak má zadaný e-mail. Všetky vystavené faktúry sú automaticky a bezpečne uložené na jednom mieste, dostupné online odkiaľkoľvek a kedykoľvek z počítača, tabletu i mobilu. Pri spätnom hľadaní faktúr nezabudnete na žiadnu faktúru. Ušetrite si čas a energiu,
ktorú by ste inak strávili hľadaním papierových faktúr, a sústreďte sa na to, čo je pre vás naozaj dôležité. Umožňuje sledovať a získavať podrobný prehľad o vystavených faktúrach a ich úhradách. Bilancia odráža skutočný stav vašich firemných peňažných prostriedkov. Pri vystavení faktúry novému odberateľovi je potrebné vyplniť jeho údaje a tak sa automaticky pridáva do zoznamu odberateľov. Počet odberateľov je neobmedzený. Keď budete vystavovať ďalšiu faktúru už vytvorenému odberateľovi, už si ho len vyberiete zo zoznamu odberateľov. K účtu vašej firmy môžete nastaviť prístup neobmedzenému počtu užívateľom, napríklad svojej účtovníčke alebo svojim zamestnancom tak, že v časti základné nastavenia uvediete do užívateľia s prístupom e-maily týchto osôb. Podmienkou je, aby mali tieto osoby vytvorenú registráciu na digiučto.sk. Každá vystavená faktúra obsahuje QR kód, vďaka ktorému zákazník zaplatí faktúru rýchlo a jednoducho. Stačí, ak zákazník QR kód naskenuje priamo do svojho internet bankingu a v priebehu pár sekúnd je faktúra uhradená. Na digiučto.sk ponúkame najlepší balík na trhu, faktúry zdarma, pretože obsahuje bezplatný balík na vytváranie a ukladanie faktúr. V tomto balíku máte možnosť využiť neobmedzený počet partnerov, odberateľov, ktorým budete fakturovať vaše služby alebo tovary. Súčasťou balíka zdarma je aj neobmedzený počet užívateľských prístupov a možnosť evidovať úhrady faktúr. Navyše, všetky vystavené faktúry cez digiučto.sk obsahujú QR kód. S naším balíkom zadarmo sa vaše podnikanie dostane na novú úroveň úspechu a prosperity bez akýchkoľvek nákladov.